Ahoj, vítaj v ďalšom videu. Dnes by som sa chcel vyjadriť k aktuálnemu prepadu akciového trhu. V posledných dňoch sme svedkami výrazného poklesu na akciových trhoch, ktorý vyvoláva obavy medzi investormi a analytikmi. V tomto videu sa pozrieme na príčiny tohto prepadu, jeho dôsledky a možné scenáre ďalšieho vývoja. Aktuálna situácia na trhoch, americké akciové indexy a S&P 500 a Nasdaq zaznamenali výrazné straty. Technologické spoločnosti, najmä Nvidia, utrpeli značné poklesy. Nvidia zaznamenala najväčší jednodňový prepad vo svojej histórii. Aktuálne príčiny prepadu medzi hlavné faktory patria: zvyšovanie úrokových sadzieb. Centrálne banky, vrátane amerického Fedu, pokračujú v zvyšovaní úrokových sadzieb v snahe kontrolovať infláciu, čo znižuje atraktivitu akcií. Obavy z recesie. Slabšie ekonomické ukazovatele, ako napríklad rastúca nezamestnanosť v Sorémy štát, vyvolávajú strach z možného hospodárskeho poklesu. Geopolitické napätie. Pretrvávajúce konflikty a obchodné spory prispievajú k neistote na trhoch. Dôsledky pre investorov. Súčasná situácia vedie k zvýšenej volatilite a nervozite medzi investormi. Mnohí z nich prehodnocujú svoje portfólia a hľadajú bezpečnejšie investičné príležitosti. Niektorí analytici varujú pred možným pokračovaním poklesu a odporúčajú opatrnosť pri investovaní do rizikovejších aktív. Možné scenáre vývoja. Odborníci ponúkajú rôzne prognózy. Optimistický scenár. Ak sa podarí stabilizovať infláciu a ekonomické ukazovatele sa zlepšia, trhy by mohli zažiť oživenie. Pesimistický scenár. Pokračujúce negatívne faktory by mohli viesť k hĺbšiemu a dlhodobejšiemu poklesu akciových trhov. Odporúčania pre investorov. V takýchto neistých časoch je dôležité diverzifikovať portfólio. Rozloženie investícií medzi rôzne aktíva môže pomôcť minimalizovať riziká. Sledovať trhové ukazovatele. Indikátory ako VIX, index volatility, môžu poskytnúť informácie o nálade na trhu. K záveru by som dodal, že aktuálny prepad akciových trhov je výsledkom kombinácie viacerých faktorov. Pre investorov je kľúčové zachovať pokoj, dôkladne analyzovať situáciu a prijímať informované rozhodnutia. Nezabúdajte, že trhy prechádzajú cyklami a po poklesoch často nasleduje oživenie. Verím, že to nebude iné ani v tomto prípade a osobne sa snažím prikupovať do portfólia ďalšie akcie. Ak sa ti video páčilo, daj like, odber a pridaj sa k nám na Patreone. Na Patreone máš prístup k môjmu portfóliu, detailnejším informáciám, ako aj k notifikáciám, aké akcie a ETF fondy do portfólia každých 14 dní nakupujem. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau.